šťastia i bolesti. Snáď to nebude znieť ako klišé. Milión príbehov je stále málo. Svet potrebuje rozprávkarov. Milióny príbehov život píše. Aj tie, ktoré práve prežívaš. Občas treba utiesť do tej ríše. Do ríše rozprávok a utópie. Nádhernej ríše fantázie. Svet potrebuje ľudí, čo vedia ešte stále snívať. A tak si život s nami prikrášliť. Tak skúsme občas i očami sa na svet dívať a búrku krásnou dúhou ozvášniť. A nečakajme, kým z nás ten dáž zmije aj posledné zvyšky fantázie. Svet potrebuje rozprávkárov, čo vedia radosť rozdávať. Veď to je najväčší zo všetkých darov. Príbehov s dobrým koncom je stále málo, preto svet potrebuje rozprávkarov. Svet potrebuje ľudí, čo vedia ešte stále snívať. Tak si život s nami prikrášliť. Tak skúsme občas i očami sa na svet